Jedna z najvyhľadávanejších lokalít v Liptovskom Mikuláši. Palucka. Adresa, ktorá má meno. Miesto pre váš vysnívaný domov. Postav dom tam, kde ostatní len hľadajú. ...808 metrov štvorcových rovinatého podzemku s panoramatickými výhľadmi na západné Tatry a Kriváň. Samozrejmosťou sú všetky siete. V tesnej blízkosti sa nachádza vodná nádrž Liptovská Mara, novovzniknutá Mikulášska pláž, Tatralandia, vodný park Bešeňová, Jasná ski resort, centrum Liptovského Mikuláša a rýchly výjazd na diaľnicu D1. Spojenie prírody, investičného potenciálu a top lokality. Kontaktuj ma skôr, než bude neskoro. Milota Balková, Turality Liptovský Mikuláš.